No, bude to skúšať. A keď my to odpegneme tu ďaleko, tak ujde, ale za motor na kličky volade. Ale na to pletie, aby sme sa dokázali k tej pritiahnuť možno. Áno. Keby sme ho namotali, vieš? Alebo ho pritiahnuť plotu volať. pritiahnuť a štíkať. Keby on týmto polom chcel akože vyjsť, on im to sa... Prosím, máte si to tam. Ideme ho tu byť krúli. Ideme namotali, by sme mali ho. Prehodím mu a pritiahnuť. No. Je dobitý, riadne. Je dobitý nikto. Tak a čo? Ale silný v tele, chlap. tak hovorí, že je silný do postavy. Víško môj venkov tým a bôra má tu dorobe. Toto je minimálne 4-ročný daň. Však som hovoril, že minimálne skôr. Že tretie paro, že štvrté. On totiž... To ti prso? Aby nás nemali, to on za nám možno chodí. Týka tamto. Nie, báži to tam sa nechytí. Môžu si väziť. Oni sa, že zautočí na nás. Počkáš, vyššie, do teba to uteká. Neboj sa, Miťo. Už je dobre. Môžeš štíkať? Môžeš, pravda, že... Ale poriadne mu toho štíkaj. Toto je super, toto tam robí. Igor, počkaj. Ty ho aj hymno štíkaj. Tak. Nech s tým neujde. Tak. Poď sa zvaliť na chrbát. Počkaj. Ináčko, choď. Áno, Sadni si na nech ako na konia. Aj ide. Pôjdeš pekne, krásne. Potíme sa, Čurnáš, poď. Poď si, už chvíľko to kameruje. No, Chvála Bohu. vidíš, čo tam toho má? No. To by sa nevyslobodil. Neexistuje. To by sme mu tam na internetku mali nehať. Hodí tak lebo Áno. Nie, do piče, čak ja ho Nie, reže, on je tú kameru. Kde to potom možno použiť? Dobre. No, už leží. To je taký doštík, dobre nožky na ne. Aj by bol vyradový. Grepe to radšej, grepe to. Tak radšej nech si ho stojí niekde. Ako toho krpalu, keď to nebol. No, som po toku. Na tom videu, nie? No. Tam ostane možno aj ležiť. No už keď je na úsa nepostaví, toho nepustí. Nie, ale je pekné akože. Zajímavá ona, radšej krepe to má, to je vidno. No. Nie, bo pomaly kľúč. On si urýchli. Tak tu nám muselo čo bachať do toho. Čo to on bachal? On to dotrhal všetko. Zavolaj čertíka a ideme do toho Žilinovi. Sani si na neho, Raďo. Normálne na ňu sani. Normálne si sani na neho, tak? Á, tak. Toto určite niekto nedrží vôbec. No, ten... By náhodou. No. Ešte. Som taký váha. A že to nebylo. No. Bude mať trofej. No, No, jeden. Počkaj, ja odídem. Počkaj. Ako odídeš? Ty musíš ho poslednej pustiť. Nie, my budeme hlavu držať a on sa zdvihne. Odstúpime, A my ho áno, hýtam všetci. akože hýtným smerom. Timonko, karuj. Pusti ho už. No, on sa nedvihne hneď, poď, prehodne ho. On sa nepostaví hneď. No, on je unavený. Dobre, kameruj to Šimon. Dobre, nechaj. Nie. Už odíde kľudne. Nech to Šimon kameruje. On je unavený. Poď sa na mi doskočovať, poproti na. Keď tu budeme veľa, môžeme bude behať. Necho tam. Ja ho kľudne nech stane, nech odíde. Aby znovu do toho pletia nebehol. Tak to uvedomil si, že mu nechceme robiť zle. To je také už dobité z jednej strany. To je od toho pletivo taký. Ale to sa mu to klepe, to sa mu chytilo do toho grota, on tam. Poď hore, poď. Ktorý?
Napiješ. Ja to som hovoril, nie aj o tom. No choď. Kameruj to.